Pozdravujem priatelia, rád by som vám ukázal v tomto krátkom videu, ako si môžete urobiť diagnostiku meniča na diaľku u zákazníka. Včera sa stala taká vec, že chodia mi poruchové hlášky od nášho zákazníka, od ktorého mi nikdy poruchové hlášky nechodili. Chodí poruchová hláška Grid Volt Fault, to znamená porucha napätia v sieti, a ukážem vám, čo sa tam vlastne deje. Takže cez Solax Cloud si otvoríme zákazníka. Momentálne je menič aktívny, bez poruchy, vyrába, aktuálne je 17:36, to znamená, slnko ešte svieti, menič ešte vyrába. Dobre, otvoríme si Device Matrix. A na tejto fáze máme nízke napätie, teda nižšie než sú ostatné dve. 196,4. Pri 195,5 V menič ide do poruchy. Pozrieme sa teda v čase, čo sa s napätím na meniči dialo. Takže data inverter. Otvoríme si, čo chceme sledovať, to znamená napätia na jednotlivých fázach, čiže R, S a T. Ako vidíte, tu je rozdiel v napätiach. Čiže na fáze S máme nižšie napätie než na ostatných dvoch fázach. No a ja som už v priebehu dňa zistil, že sa to deje zhruba od 12. mája, takže si pozrieme štatistiku za celé to obdobie, to znamená od 12. mája do dnes, do 18. júna. Dobre, systém načítava. Takže, a tu vidíme, že niekde od 12. 13. mája dochádza k poklesu napätia na jednej fáze. Samozrejme, že menič na to reaguje a vyhodnocuje to ako poruchu. Tento stav zákazník like nemá šancu v žiadnom prípade zistiť. Toto vie zistiť iba elektrotechnik, alebo ak sa stane nejaká vážna porucha na domovej inštalácii, respektíve na prívode elektriny. Pekný deň. Týmto spôsobom si viete v Solax Cloude vždy pozrieť diagnostiku za celé obdobie prevádzky meniča. Ďakujem za pozornosť.